Pred rodinnou tragédiou ušla na odľahlý ostrov. Musíme niečo urobiť. Chápadlá zločinu si ju však nájdu aj tam. Tak aj teba si kúpili? O čom to hovoríš? Dramatický príbeh ženy, ktorá sa vydáva na útek, aby zachránila nevinné deti, ale aj vlastnú slobodu. Zase ti ušli deti. O kom to hovoríte? Pokračovanie trojdielného talianského filmu. Čau, malička. Ako vlastná mama. V premiére v utorok o 20:30 na Jednotke.